Kupujete pozemok na výstavbu rodinného domu? Aké informácie by ste mali mať k dispozícii, aby ste si boli istí, že výstavbu na tomto pozemku môžete uskutočniť? Predovšetkým by ste mali z územného plánu mesta alebo obce zistiť, či na danom pozemku výstavba rodinného domu možná je. Zároveň by ste si mali všimnúť, aká je možná zastávanosť na danom pozemku. To znamená, či výmera, ktorá prilieha na výstavbu rodinného domu, zodpovedá vašim predstavám. K pozemku sa musíte aj nejakým spôsobom dostať, čiže ďalšou vecou, ktorú by ste si mali zistiť, je prístup k pozemku. Ak je prístup k pozemku cez súkromné pozemky, mal by byť na nich zriadené právo prechodu a prejazdu v prospech pozemku, ktorý kupujete. Prirodzene veľmi dôležité pri výstavbe rodinného domu sú aj inžinierské siete, vody, elektriny, plynu. Čiže mali by ste mať k dispozícii informáciu, či k danému pozemku vedú tieto inžinierské siete a či je možné napojenie na tieto siete a či to napojenie je spojené s nejakou povinnosťou úhrady odmeny. Ďalej je veľmi dôležité zistiť si, či sa na pozemok neviažu ochranné pásma. Napríklad ochranné pásmo lesa, ochranné pásmo železníc, ochranné pásmo elektrického vedenia alebo plynovodu. Tieto informácie často nie sú uvedené na liste vlastníctva, preto je potrebné zistiť si ich osobitne. Okrem uvedených informácií je samozrejmosťou zistenie faktického a právneho stavu kupovanej nehnuteľnosti. Faktický stav si môžete zistiť obliadkou na mieste samom, prípadne prostredníctvom nejakého odborníka. Dôležité je rovnako zistiť aj právny stav kupovanej nehnuteľnosti. Či na nehnuteľnosti neviaže nejaká ťarcha alebo nejaké obmedzenie prevodu vlastníckeho práva. V tomto vám určite odporúčam obrátiť sa na odborníka. Ja v rámci advokácie už 22 rokov pracujem v oblasti nehnuteľností. Je to oblasť, ktorá je stále živá a ktorá ma mimoriadne baví, preto vám prípadné právne rady rada poskytnem.